dobrý nákop. Uvidíme, čo predvedie teraz. V 63. minúte posadil na hlavu Martina Jakubka gólový center. Teraz prudko nakopol loptu na bližšiu žrť. Andersen opäť nebol najistejší, ale už sme sa do ďalšej koncovky nepretlačili, konkrétne Martin Škrtel. Teraz sa však snaží naraziť loptu Stochovi, jeho center na Hamšíka. Gól! 2-1 pre Slovensko v Odense. 72. minúta, Marek je otrasený po gólovej hlavičke, ktorou prerušuje svoj 2 roky a... koľko je to? 2 roky a 9 mesiacov trvajúci gólový pôst v reprezentačnom drese v novembri 2009. Skóroval pri našej oslave postupu na majstrovstvá sveta z pokutového kopu proti Američanom. Takto hlavou zakončil akciu, keď mu nacentroval Míňo Stoch. Stoch, Škrtel, Stoch a Hamšík. Gólová linka číslo 2 v Odense pre Slovensko. Andersen